Ngày tốt. Vítám vás, vážení, v mojej novej kuchyni. Vítám vás v mojej novej vietnamskej kuchyni. Áno, už 2 roky či koľko plánujem s Kristínou, ktorá za kamerou. Plánujeme spraviť konečne si vlastnú klasická vietnamská polievočka, vietnamský výber, ak nevieš, čo to je to vietnamské. Jak keby, jak máš slovenskú obedziu, tak Vietnamci majú vietnamskú hovedziu verziu Fobos. Ak nepoznáš, tak spoznáš. OK. Budeme potrebovať. Základ je vývar z kosti, hovedzie kosti, takéto radšie proste sme. Od 8 sme hore. Koľko hodín? 16. Ja neviem, asi 8. Aj sme boli v azijskom obchode, aj v Tesku, aj všade, toto sme zohnali všetko. Tuto azijské, aj čipsy sme kúpili, aj všetko, jablka azijské, palice, všetko proste máme. Kosti. Zázvor, cibule, nemali šalotky, tak sme zobrali také menšie cibule. Zázvor, hviezdičky, máme tu nejaké kardamom, ja neviem, čo to znamená. Proste nejaké kosti a nejaké meso, proste hovädzie. Krajšie som nenašiel, tak máme tu takéto, že Luboš hovädzie meso z Česka. Zdravím všechny české bratři. A najzákladnejšia ingrediencia je, nie toto všetko, čo ste tu videli, ale najzákladnejšia ingrediencia je predsa klasické ázijské sake vínko. Akože pravda je taká, že proste chceli sme si už asi 2 roky spraviť to a nebolo moc kde, tak som normálne si originál som našiel takýto bytík s kuchyňou, že na 2 dní tu ostaneme a polievku si uvaríme. Začal by som klasicky, nech to má takú atmosféru ázijskú. Rýžové víno. To je nekáme. Fuj to. To nemusíš pre video, také robiť, ale... Čo mi zle z toho došlo. Tak to je najväčší smrad, nebude, tak to kúkuješ vôbec. Fuj, hnus. No, Kristínka, cheers. Dobre je. Fuj, to je odporné. Čo? Taký prvý je hnus, ale potom to je dobré. To asi vypije, je to moje, asi tamto červené. Zatiaľ hovädzie odložíme. V Lidl recept to bolo, že nejaké brucho to má byť, alebo hruď, ale boj sa mesiace, že nemáme. V podstate to je veľmi jednoduché. Proste vyrežeš kosti, dávaš si pozor, neporeš sa. Zoberieš najväčší hrnec, aký nájdeš doma. Väčší hrnec nebol, zalieš to vodou. Privedieš do varu na 50 minút a potom to vykydneš preč. To je celé. V podstate, kým sa meso bude variť, tak je čas na vietnamské vínko. Cheers! Dobre, však dobre. No a keby to nevyšlo, tak máme tu aspoň kafé po instantnej. Ti říkám, to je najlepší recept. Proste dáš variť mesko a popri tom si užívaš Áziu. Schučí to jak ty vole vodka s borovičkou. Chuť Ázie, nie? Chuť Ázie. Máme ochutnávku vietnamských čipsov s príchuťou shrimp, kreveta. Presne také, jak sú tých japonských boxov. To je jak Tokio Triad. V podstate v tejto prvej fáze ide o to na 50 minút uvariť mesko, celé to vyliať a iba ty ma tak prečistíš, chápeš? A potom ďalej sa hýbeme už v recepte, no. Ináč dopredu sa ospravedlňujem všetkým vietnamským ľuďom, ktorí ma sledujú, že ak vám bude moc zle, tak sorko, no. Snažíme sa, prvýkrát! Kristina mi práve ríka, že sme dementi, však my tu máme palice. Prečo si vôbec špíme paprče, keď máme vietnamské palice? Zebereš a ide, no, no, dobro, no, no, no. Aj víno v Ázii sa takto iba musí. Zajme, veľmi zle. Divá sa, už sa ísť von. Keď sa práve v tom momente, jak sa už tá voda pýta von, tak v tom momente to treba zastaviť a vyriať. Dobre to vonia, čo si. Ty sa nemusíš dbať, že to stratí tú chuť, lebo po 5 až 10 minútach to ešte chuť nestratí. Tak hovorila tá Aziatka vo videjku. A teraz to treba utopiť v studenej vode. Každú kost teraz treba precízne umyť, nech tam nie je ten hnusný hnus. To je také príjemné, to je slízke toto. Dívaj sa, aké... Taký slimák. No vidíš, fúj! Tohto sme sa presne chceli zbaviť, fúj! Ďalej umieme si hrnček. A kým sa umýva riad, tak je dať na ďalšie vínko. No! Ďalší postup.
vstup je zobrať očistené meso, máš tu aj jahodovú polevu. Jahodová poleva, mesko dáme s citom do hrnca. Ošupeme si cibuľu, veľkú jak pesť, teda dlaň. Takúto jak pesť, no jak ruka, jak dlaň. Zoberieš si symbolický chranu, ošupeš. My už neteraz hovorili, že oveľa jednoduchšie je niekam sa na tú polevu zájsť, lebo ako zabrali sme si celý deň. Koľko to stalo? Neviem, dokopy 70 eur. Ale je to zážitok, vieš, robiť si vlastnú polievočku. Keďže máš tu hovedziu fobo, tak zoberieš si aj hovedzie mesko, proste šmaríš to tam. Máš síce malý hrniec, ale jak sa hovorí, it is what it is, zaleješ to vodu a dáš to variť. Nie. Zahráme si s tým mesom Tetris, počkaj chvíľku. Poskladaný, zapneš. No a vývar necháš variť tak hodinku až dve. A kým čakáme, kým sa to urobí prvotný krok, tak si dáme nejaké to ázijské sake. Cheers. Skoro som zapomnel, treba ešte do tohto dať jednu líčku soli, jednu líčku cukru. Iba tak vieš, akože, aby bolo. Takto, zadelíš tam ten cukier. Tak dáme. Aj, cukor na zlato, jak sa hovorí, no. A ešte dáš soli, solivár poprat. Zajez. Čo si chcel povedať? Zadelíš tam tú lyžicu, zadelíš tam aj no. A ešte. Tak niečo pomeniť. No a zatiaľ môžeš počilovať, vieš, Ninko, tak ideš si, vieš, dobre je, čo si, no, to taký akože dobrý recept, easy, pohoda. Také stále horšie. A kým sa varí vývar, si môžeš dať fajnú čilovicu na balkóniku. To by si kúpoval tieto. Tie voľné sviečky, to ja nemôžem. No a kým sa nám varí fočko, tak tu máme nejakú akciu. Bola vrakúnska mafia. Tam je sekuriťak a tu je nejaké vykrikujúci týpek. Action. A to je tento tole, čo je tu. Videl si ho? Ten černý. Možno je opálený, more nemusí vieť. No, to tam ten vykrikoval, divaj sa. Opálený trošku, no opálený no je. Čo ga čuvej? No, si odvážiš, že? Keď si na balkone. No, si odvážiš. Keď si dole, tak ti už vy nakričíš. No, už ako sa to pomaly začína vriť, bordelo dávaš preč. No a kým sa ti to hodinku a povarí, je čas na ďalšie sake. No a kým Kristínka dáva von ten hnus, tak si trošku odleješ, nie sake. Prázdno. Cheers. To také ty sereš, ne? Také serem, no inak takéto hovná serem. To tak krásne vonia a pekne to bubloce, pane Bože! To nemôže byť zlej. No a kým sa nám varí vývar, je čas na burgír. Vážení, sme tu späť po 90 minútach varenia. Takto to vyzerá, radšej dolievame vodu, lebo už tam je akože už tam vody nie, vody tam už nie, vyparilo sa všetko. Po hodine a pol, treba vytvoriť takú tú F arómu. Hneď si ukážeme, ako sa vytvára. Na F arómu budeme potrebovať. Zázvor veľký ako palec. Zázvor, to je klasická ázijská prísada. Tak, a dávam také tenké plátky. 3 hviezdičky a.k.a. Badian, 2 palice škorice a 3 kardamiamo... Kardashianka. Kardamonovo orechy. Fuj. A jednu cibulu prepolíme a všetko to bez oveja šláhneš, iba tak prepečieš, no to je také dočierna, tým aktivuješ tú správnu príchuť. No a kým Kristínka usporiadáva všetko na panvicu, tak si otvoríme ďalšie vietnamské broskyňové vínko. Brosk... Počkaj, liči. My máme liči. Prikúrim tomu, ne? Zakúr tomu. Sake dopito, liči víno, otvor to. Ochutnávka, liči vínko. To je stokrát lepšie ako lyžové. To je sladké, to chutí jak sirup. Čo povieš? To nechutí. Čo? Moc sladké. Sladké jak cecejk na zdravíčko. Chuť Ázie. No a posledne to tak dočierna opečieme. A to je taká tá pravá F aroma. F. Cítim ich už. Už cítim. F. Cítiš? Trošku. Diváje sa pekne za speká, ukáž si budú. Čas. No, akurát, tak to má byť. Krásne spečené, vybereš to ven. No a jak máš pekne pripravené opečené túto ingrediencie, zošupeš sol tú čornotu, ošupeš cibulku, pálí to kus. Dáme do hrnca. Pomiešame. Teraz sme nabrali taký ten fnárich a povaríme. Zatiaľ, kým sa varí, tak je čas na ličí vínko.
A to je vážne dobré. No a aby sme nestratili všetku hudu, ako minulé, dáme to takto. A pekne prevaríme 90 minút a zatiaľ chápeš, no tak čo, no ježiš, no 90 minút. Pani, sme tu späť po hodinka, po slnko už pomaly zapadá, už sa nám to tu aj stmavieva, zažal som svetlo. A vývar vonia úplne ako f... Úplne... Parádička, poinga, potreba odstrániť tie chujoviny. Čo si, no odstráni všetko dáš ven, to už dáme do faka potom. No a v podstate teraz musíme vyťahnuť to meso, to veľké meso. Tú roštenku treba vyťahnuť ven a nechať tam už iba kosti. To máme mesko, fajné vyvarené, tu máš kosti a už iba povaríš to, neviem koľko chceš. Môžeš to nechať tak, že aj 2 hodinky, 3, 4, 5, celú noc, deň, 2, koľko chceš, vyvaríš to. Silný vývar, necháš to tam. Pochopal by som to mesko, ne? A dobre je fakt, už mekučko jak papuča. No, chodí to skôr jak také mesko do takej tej slovenskej klasickej hovädzej polievky, ale sa nemali iné, no tak čo? Vrátime sa, o neviem koľko, ale čo viem je, že kým sa to varí, tak ako na dravíčko. Debil, však som kakao a sprchovala sa. Vážený je 11 hodín, vývar sa tu varil už, ja neviem koľko, už 7-6 hodín, nejak tak. Medzičasom sme to ochutnali, bolo to tak akože úplne bez chuti, sme dali sme tam rýžičku soli, rýžičku, rybe, omáčky a je to, ježiši, chutnal som a že... Ja som to ešte nechutnala. Ja som chutnal aj také, že môže byť dosť dobré. Divaj sa. Oh, tak málo je to. To je tak pre dvoch ľudí, no. Výkoňať medzičasom už... Jak si som spotreboval. Ty už si spotreboval viacej. Bolo to dlhé varenie, treba rýžové slíže. Necháme sa promočiť nudle ve vode 3 minút, pak vyndáme a vážime ve vrovci vode 2 minútu. Rozmýchame nudle ve slinej vode, pak vážime v oleji, nebo deláme polievku jak chceme. Jak chceme. Kým sa nám močia slíže, vyťahneme špecialitku, ktorú Kristian nemusí, ale ja môžem. Klíčky. Aby sypeš koľko chceš, no. Vymočíš. A máš. No, slížiky máme fajno zbeknuté, dáme ich variť na 2 minútky. Chlopci, ja neviem, čo tu majú vo vrakuni za vodu, ale čakáme tu už... Vo vrakuni majú trbú vodu. Čakáme tu už pol hodinky, to zavrie a furt nič, tak tam proste šláhne to tam. To dáš tam koľko slížok chceš proste, šláhne do vody. Na chvíľku, 2 minútky. Tak dáme porcie, ne? No, na dve porcie. A ešte dáme. Čiže, ale to je slíže pre Boha, pre celú vietnamskú rodinu. Ja som celá vietnamská rodina. A kým sa robia slíže, treba assemble the dish. My sme takí, že skôr bezzelníkovi, teraz som nekupoval som ani bazalku, ani koriander, ani takéto chujovinky. Proste my sme takí iba, že vieš, za slíže, vývar, cibulu, stačí mesko, čo? Čo sa s tým bude stať, že povedz? Povedz. No, táto, Kejky na zdravíčko. To tam nedáš. Slíže predsedíme. A je čas narvať to proste do tanieriko. Jo. Nasekáme si rýchlo ešte cibulis. Jo, aj sa pozrieme. Tak akože my sme chceli pôvodne pondelok nakúpiť a utorok chce celý deň robiť, ale pondelok bol sváteček. No, tak to robíme do polnoci. A teraz príde tá chvíľka mesovej mágie, vyťahneš to meso, nakrájaš na také fátky. Z českej kravy, no nie je z azijskej, no. Dáme meska podľa chuti. Odpúda sa ešte dáva také jemné plátky sviečkové, ale nemali iba falošnú, aj nie som falešný, takže takéto dávame iba. To bude falešný a do mi niečo proti mne, alebo proti môjmu kamarádovi idem po nem. Takisto teraz, keď budem sluha, čo chcem byť aj sluha, rozhodne si berem do duelu Filipa. A je čas sa zaliať tým celodenne robeným vývarom. Konečne, pane Bože. Ostáva posledná čas sejniť celý vývar, ktorý sa nám varil ty vole do koľko je? 23. Ups. A celý vývar s kostiami si scedí. Vidíme do menšieho hrnca. Tak tam nič není, koľko z toho iba. Sa vypadilo, no. Ako vidíte, je z toho viac. Bordelu jak užitku. Stalo to kopec peniaží, námahy, úsilia. Dívaj sa sem, daj záber, čo si, dívaj sa. Ale my si konečne výhľad môžiť do tohto vietnamského jedla. Prosím už. Fakt, už to tu posienka živote robím. Si radšej objednaj, radšej choď do reštaurácie si dať fočku, jak toto, lebo to je normálne. Ešte dám aj ostalo na ránečko. A na záver podľa chuti môžeme dochutiť limetou alebo papričkami, ktoré si radšej na noc nedám, aby som sa zosral nejak Rion. Čo si? Konečne ideme jesť o polnoci. Tak je to. Prvá po čo som robil, no tak taká, 3 z 5, ale dobre, čo, no, tak dobrú chuť, čo povieš, keď ty?
Neviem, čo si fajnový, podľa mňa kuň aj triabo. Počkaj, asi som mal rozmiešal, alebo to ja neviem. Dáme aj s tým mesom. Dobrá je, ale... Ako nemá to na také, čo chodíš doma, ješ na fončko, vieš dakam, ale... Ty na prvú v živote, čo ale si... Ale podľa mňa to je dobré. A si meskom, keď to máš, že sú ti... Možno aj priemerná lepšia, by som jedala kľudne. Divné, že na prvý krát bola divná, a takto 20 zem sa mi chutí. Taká... Tak si musíš zvyknúť, taká iná. Treba si zvyknúť na tú inú chuť, ale... Dobrá je, čo si? Čím viac to žerím, tým viac si akýby zvykám na to, že to je jaký, taká trošku iná chuť, ako som možno čakal, ale strašne dobre to je. Na prvé fočko to vyšlo úplne parádne, podľa mňa to je ako, že zmením hodnotenie na 4 z 5, toto je dosť dobre. Možno teda čo, Kiki si všimla, že je to také strašne masné, že je ťažko z toho, že taká prvýka sme to robili, neviem ako to nejako odmastiť. Nie, nevadí, ja to zjem. Je to ve mne vážený, fakt, čím viac som jedol, tým viac chutila. Výborná vec, akurát trošku masné, ako urodala Kiki, že možno sme dali, že veľa kosti, veľa vody. No, lebo my sme mali proste kosti na 5 litrov a neviem, koľko tam mohlo byť 2,5 litra. Malý hrniec, ale... Uhyba zapiť to fajným vietnamským pivečkom a podľa mňa podarená cooking show. Snáď si zrobíte aj vy. Na zdravíčko, cheers, Saigon. Pozrieť vedr, ale je tam ten nádych Ázie tajný. Ďakujem, že si pozreli túto ázijskú cooking show a vidíme sa na budúce. Ak sa páčil, like, dajte klasika, majte krásny deň, dobrú chuť vám prajem, ľúďte sa aj pivku a Kiki za kamerou a... Čus. Dovidenia. My sme spravili po úspení. To mi fočko po úspení, no. Dobre to bolo, vieš? Vypíname? Vypíname, dobre. Evidievať. Fal.